Tak grafikov niektorými nevadí, niektorými vadí, alebo každý má svoj názor na umenie. Niečo je umenie, ale niečo je vulgárne a nevkusné. Čo sa týka zátvorčia, tak jeden grafik, čo sa mi páči, tak je pri Ozi. To je ozaj, to je pekné. To človek vie, ako to vyzerá, čo to vlastne má znamenať. Ostatné, čo sú pomalované len fasády, tak to je bohužiaľ také zvláštne pre mňa. Takže môj názor na grafity. Grafity sa mi páčia, aj som ich riešil, ale v našom meste je veľký problém. Je málo legálov, takže sa viac ilegál strieka. Keď bolo viac legálov, nestrieka sa toľko ilegálov. To je všetko. Na grafity môj názor je asi taký, že tu na čo vidíme, tieto grafity sú celkom pekné. Ale čo týka tých čarpaníc, tak tie sa im vôbec nepáčia. To nie je ani umenie, to je skôr špatí to v podstate, to prostredie okolo nás. To je asi môj názor. Že čo mám na to povedať? No je to pekné. Niektoré veci sú pekné, niektoré veci nie sú pekné. Záleží, kde sa to využíva. Hej, na akom som to, na priestranstvách. Ale hovorím, niektoré veci sú fakt pekné. Ale ak vidíte tuto, tieto obyčajné haky-paky, hej, ja v tom nevidím význam ani zmysel a ani sa mi to nepáči. Hej, páči sa mi celkom, jak je Ozi porobené a ešte to meso, kombinát, mesiarstvo. To celkom ujde, to je fajn, ale tu také prejavy, že podpisy, tak to akože, to nie. Páčia, to poviem pravdu, ale niektoré sú ozaj, by som povedala, pod mieru, že sa nehodia na tú stenu. Ale napríklad takýto grafit, alebo čo som ešte videla tam, také pekné, tak tie sa mi páčia. Tak s tým som celkom spokojná, že môže to byť teda na tej stene vycapené. Alebo nakreslené teda. Ale toto, takéto už čmaraniny, alebo na vchodoch tiež, vo vchode, na schránkach, tak to s tým vôbec nesúhlasím. No tak podľa mňa je to skutočne umenie, ale keď je to napríklad na nejakých budovách, nejakých administratívnych, tak to nie je veľmi dobré. Nevyzerá to dobre. A tiež by ma naštvalo, keby mi to urobili niekde na dom, môj vlastný. Ale inak podľa mňa je to pekné a patrí to do každého mesta. Poviem ja svoj názor. Mne, keď je to pekné, ako teraz v tom podchode, keď som išla, tak sa mi to celkom páčilo. Aj s tým súhlasím. Kto má na to vlohy a chce, tak áno. Ale čo sa týka na tých budovách, keď je to oteplené, pekné a hneď je to popísané, tak som proti. Zásadne som proti. Myslím si, že to sa ani nehodí, ani nepatrí a že to by sa malo robiť tam, kde im to určia, alebo by si mali požiadať, ako v tom podchode. Veľmi som s tým spokojná, aj sa mi to páči. Je klub PCčko, já taky Mike. Jsem terčem všech trefných webových sites.cz. Ovládám abecedu, otáčka až do Z. Start, pouza, stop, ha? Košťata top. Pro všechny naše hips, neřeknem hop. Ve tři ráno přeruším noční klid, jsem fit. Musím být čistý, před tvůj byt se trefit. Tady jsme my, naše ksichty a naše tvář. Hned jak to zapojíme, zařvem sabotáž. Tak najúbenejšia vec je asi táto, pretože to som jediný Martin, ktorý namaľoval prvý trojrozmerný štýl, 3D. A je to farebné, je to proste veľké a to robím najradšej. Na grafity som mal nejakých 6 a 8 rokov. Prvý sketch som si nakresil asi som štvrtak na základke. Na 7 ročníku som sa dal do nejaké partičky a namaľoval som si prvý grafit. Vyšiel som vonka, s chalami sme sa dohodli, že ideme sa zložiť na nejaké plechy. Sme sa vybrali, tedy sme ešte po noci sa nemohli tu, ale som mal cez deň. Bolo to tu na blízko Zátvorče. Absolútne nám to nešlo, ľudia sa nás kúkali, ani nechápali, čo robíme.
Už 8 rokov. S chalami sme zažili kadejaké situácie, proste ako vlaky, proste kadejaké tunely, kadečo, proste policajné naháňačky, nenormálne situácie, proste kruté. A potom som si trošku uvedomil, že vlastne, že ma to nenapĺňa tak, ako keby že si namalujem proste nejakú veľkú obrovskú stenu, kde dám proste 30 farieb alebo koľko ľudia ma za to pochvália, a nie, že by ma za to súdili alebo čo. Tak som začal si hľadať, proste ľudia ma oslovovali, či by som nenamaľoval krču, alebo proste, či by som ich dobytu niečo nenamaľoval, proste robil som to zadarmo. Potom keď si niektorí ľudia všimli, že čo dokážem nakresliť tak, tak ma začali tlačiť do toho, že som na to spravil živnosť za jedným druhým a tak. Vlastne to bol ten zlom, keď proste som prestal s tým ilegálne, lebo keď už ma chytia, už tú živnosť nevybavím a dá sa na tom krásne zarobiť proste. Tak som zavolal tú zákazky. Videl som na jednom programe, chlapík tam maľoval auta, motorky a takéto veci, zebrašov. Tak som šiel za tým a vlastne teraz to robím aj ja. Zákazky mám rôzne, čo aj prilby, auta, kapot, motorky, proste, krčmy, kadečo proste, hocičo. Na čo sa dá maľovať, na to maľujem. Ľudia sú rôzni na tých zákazkách, proste niekomu sa to páči, proste niekto sa aj rozdal pri tej zákazke, krásne zaplatí všetko, čo si zapýtam, to mi dá proste. A niektorí ľudia sú proste rôzni, proste páči sa mu to, vie, že je to pekné, proste, ale bude mi stať proste za chrbtom a bude hraveť, že proste ako to robí. Kedy by si to chcel maľovať sám proste. Maľoval som už obrovské zákazky, vonkajšie proste sprejmy a tak. Robím aj dobytov, obrazy, náplatné obrazy, krajinky, všetko, čo sa namaľovať, tak malujem proste, portrety. A najradšej z toho robím asi na tie polobianaté auta, plamene, ledky a takéto veci proste. Dneska je to žiadané, je to pekné. A som, dá sa povedať, široko ďaleko na strednom Slovensku asi jediný proste, že, ktorý dokáže namaľovať skutočný obraz, skutočný plameň. Proste keď sa na to pozrieš, tak horí. Prešiel tým sprejom, tam sa vlastne menia iba trysky, vlastne tam ide iba o tie odtiene, to už je tam natlakované, to už je tam vyrobené a vlastne tam závisí iba na tých tryskách, každá má nejakú tú stopu svoju a každá robí na tej stene niečo iné. Potom ma chytili troška za srdce aj štece, olejovky, tempery, akryl a takéto veci, platno, tak. A teraz sa čisto špecializujem iba na airbrush proste. Toto je tá strekacia pištoľ, vlastne, ktorou maľujem. Je problém ju zohnať vlastne, objednávam to z Anglicka všetko. Vlastne do tejto nádoby, do tohto kotlíka sa dáva farba. Tu je prívod na hadicu, na stlačený vzduch. Celé to napojené na kompresore. Vlastne už iba s takýmto spôsobom sa maluje proste. Keď stlačím túto páčku, vlastne, tak spustím vzduch. A poťahovaním dozadu vlastne tej páčky, tak vlastne vyťahujem z dizzy ihlu a vlastne vzduch strháva tú farbu vlastne na ten predmet, ktorý malujem. Dá sa s tým spraviť tenučka čiarka od 0,2 mm až do širokej stopy, proste tieňovanie. Používajú sa k tomu šablóny, vlastne kvôli tomu plameniu, lebo s tým sa nedá spraviť až tak dokonalá ostrá hrana alebo rovná čiara, takže vlastne všetko sa vlastne maluje cez šablóny.